rodiča. Varíme pre teba, nafúkame sa, buďte nesveda. Celá dedina tu. Každý poctivo pikuje. Otec už dopredu prefúkal celú výplatu. Ja sa sestry často pýtam, kedy k nám frajer zavítá. Donese z pánvičky, zaklepčíme sa, až nás budú omínať botičky. Botičky nás ominuli, frajera skrz piko zavreli. Nemáš čo do nosa? Fajčíš kokoty za love a chodíš bosa. Nemáš čo do papule? Aj tak ti zostali len dva zuby hnilé. To máš za to, že pikuješ, ty hiena. Máš cigu? Hej. To máš za to? To je pičovina, to je pičovina. A vieš, prečo máš žlté na slivkoch? Lebo si... Pretože bereš toľko pika, že ti už preteká ze spodek. Som to dojebal, ďakujem pekne. Disco pseudo-rapper. Veľký potles. A nasleduje tvoj super, ktorému dám trošku nižšie mikrofón. Dobre. A vypočujme